Amatérski hokejisti odohrali prvé zápasy play-off. Pozrite si tie najlepšie momenty z duelu Panterov a Levov. Uplynulá sobota sa na zimnom štadióne niesla v znamení úvodných štvrťfinálových súbojov amatérskej hokejovej ligy. V nich sa ako prvé predstavilo družstvo Pink Panther, ktoré hostilo Lev Stráni. Zápas nabral na obrátkach po úvodnej 5 minútovke. Vtedy sa domáci dostali do presilovky, ktorú využili iba 3 sekundy pred jej ukončením. To nerozhodný stav mazal kapitán Rišo Vatrt. Neubehlo ani pol minúty a Levov bolo opäť o jedného muža menej. Panteri znovu nezaváhali a presilovku využili na konci 9. minúty. O dvojgólový rozdiel sa postaral Matej Valo. Po zmene strán sa opäť viacej darilo Panterom. Toho dôkazom bol gól, ktorý padol v polovici 26. minúty. To sa do listiny strelcov zapísal Matej Orvisky. Posledné dejstvo sa opäť lepšie začalo pre domácich. Hoci boli oslabení ešte z predošlej tretiny, podarilo sa im bodovať. To si v 36. minúte štatistiky vylepšil Michal Stanko. 3 minúty pred záverečným odpískaním dali o svojej prítomnosti na ľade konečne vedieť Levy zo Stráni. To sa presadil Michal Kalavský, ktorý stanovil koncové skóre 4-1. S výsledkom je spokojnosť. Prevahu sme nezúročili, možno ako by sa čakalo, ale tak super. Bolo ich veľa, vládali, hrali dobre pozične, takže asi ťažký zápas nás čakajú týždeň, sa tak vyzerá. V rámci prvého kola play-off si Warriors poradili za Amatérmi 7-0, márna snaha rozbila Arizonu 10-3 a Wildflocks zvíťazili kontumačne 5-0 proti Trnave. V ďalšom kole sa ako prvá stretne márna snaha s Arizonou, následne Buongiorno Trnava privíta Wildflock, potom Centrum Amatérov pohostí Warriors a na záver sa Panteri pobijú s Leumi zo Stráni. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.